vytláča skalickú rozohrávku. Opäť Jao. Tentokrát dobre zabojoval s 98-čkou Tibor Todt. Jao a spätná prihrávka. Na zadnej žrine nebol nikto. Branným blokom. Tak je tu problém, ale problém sa črtá aj na druhej strane. Breda. Faulovaný nebol a môžu. A čakáme na prvú gólovú príležitosť. Holý padá v pokutovom území. A Skalica môže ísť do vedenia, pretože proti nemu Miloslav Breda. Špehár 1-0. Špehár tlačí sa do zakončenia, ale Breda bol na svojom mieste. Jeden sa už presadil a teraz sa môže presadiť aj druhý, Sobčík. Sobčík pripravuje si to na pravačku, Sobčík opäť iba do Bredu. A toto je možno dôvod, prečo nepadajú góly týmto hráčom. Ďalší nákop, rozbehnutý je Jao, bol ťahaný za dres, Jao 2-0. 48. minúta a ideálny vstup Skaličanov do druhého polčasu. Jan Jao naštartoval motory. Ďalší nákop smerom dopredu. Sobčík už je v pokutovom území. Sobčík nedal gol. Na svojom konte má 5 zápasov a v rámci našej najvyššej futbalovej súťaže. Dobrý center na Palaciosa. Minúta, rohový kop Komárna. Lopta sa už rotuje nebezpečne. Pred Lukša dokonca ten padáčik. No a Komárno oživilo svoje šance. Toto bolo brvno. A z bránkovej čiary vykopával Robert Matejov. A práve teraz bude musieť Špiriak riešiť Smekalov šprint. Breda vystúpil von zo svojej brány, ale Morong tretí gól nepridal, ešte je tam. Po skončení tohto zápasu si ich pôjdeme vypočuť, ako hodnotia výkony svojho celku Šmehilov center. Ešte je tam možnosť. Na zadnej žrdi už bol